Francúzi majú staronového prezidenta. Emmanuel Macron obhajil svoj mandát a sľubuje, že bude prezidentom všetkých. Je to však jeho súperka Marine Le Pen, kto chytil druhý dych. O výsledkoch francúzských volieb sa budem rozprávať so spisovateľom a znalcom francúzska Ľubomírom Jančokom. Som Julia Zelenková a toto je 24 Podcast. Ľubo, ahoj, vitaj u nás v štúdiu. Bonjour Julie. Bonjour et bienvenue. Tak Emmanuel Macron vyhral voľby bude ďalších 5 rokov francúzskym prezidentom, ale nedá sa povedať, že by toto víťazstvo bolo nejaké triumfálne. Získal menší počet hlasov ako pred 5 rokmi. Naopak Marine Le Pen získala až viac ako 40percentnú podporu a mnoho ľudí voliť ani neprišlo, pretože si nevedelo vybrať. Ako čítaš výsledok francúzskych volieb. U francúzštine hovoríme rien de nouveau, sous le soleil, niž nové podsumko. Macron si celé roky pri ale aby mal opäť vo finále v druhom, pri, pri druhej šanci a pri tom tzv. hnúveľom pri obnovení mandátu, aby mal Le penovu a treba zase jej uznať a ona to aj dala ako výzvu pred dvomi rokmi, že ak niekto na pravom brehu bude v prieskumoch silnejší ako ona, tak sa bude porúčať a nepodarilo sa to nikomu, takže potom ten zosúv pôdy, tomu ja hovorím, tých hlasov na pravej a štvrtej pravici bol úplne prirodzený. Dalo sa očakávať toto víťazstvo Macrona a ukázal sa na medzinárodnej scéne ako veľmi ostrelaný harcovník. No skôr narážam na to, že predsa len si veľa ľudí v tom Francúzsku vybralo krajnú pravicu, o čom to hovorí. Z môjho pohľadu z môjho pohľadu taký kresťan, konzervatívec Macronovi nemôže dať e, svoj hlas, e, pretože žijú v dvoch mentálne odlišných svetoch. Na druhej strane bolo tam aj tvrdá extrémna pravica, ktorá taktiež bola proti Macronovi prirodzene a hľadala svojho kandidáta. A tých kandidátov bolo viac. Či to bol Dupont Enian, či to bol postupne Zemur, či to bola Le Penova. Niektorí ešte od Pekresovej odchádzali. E, to znamená, že Hľadali tou svojho, svojho, bovedzme, toho svojho, povedzme, toho pretekárskeho silného konia. A pre mňa bolo úplne prirodzené, že v konečnom dôsledku sa všetko zosunulo k Le Penove, pretože sa ukázala ona ako najsilnejší štátnik spomedzi všetkých tých ostatných, ktorí sa javili intelektuálne dobre, ako ja hovorím vo Francúzsku vo Francúzsku riadia štát a krajinu najlepší žiaci striedy a to boli skutočne kandidáti, ktorí excelovali od 16 rokov, tak sa ten systém ich vypluje vždy hore a riadia poštu, železnice, všetko. A dostalo nás to do polohy, kde tí kandidáti po 2%, 7%, 12% takto hodnotili ako hm, hlavne takí, ktorí prišli z tých sfér odlišných ako Zemúr, že polemist, žurnalist, novinár, tam intelektuál, tam historik, niekde politik, ktorý mal 2-3%, že takto je iná liga rúbať vysokú politiku a uvedomili si, že sú ešte veľmi ďaleko od takýchto vysokých čísel, ako veľké zviera Marin Lepenová. Ktorá to má v rodine v podstate tú politiku? Presne tak, od 4 rokov bola na rukách svojho papa a chodila na mítingy. Takže ukázalo sa, že ona je žena moci, žena štátnička, ktorá v tých ťažkých situáciách, keď ide do tuého, vedela zabrať a to lomcovalo a zatriaslo tými neskúsenými, ktorí mali fantastické myšlienky, dobré čísla v decembri, v januári. A keď sa viac, čím viac sa blížili k tomu Olympu, tak tým viac sa im vzdialovalo. Prakticky. A potom ten prirodzený zosun zo tej pôdy, tých hlasov smeroval k Lpenovej. Ale jedna z mojich téz, veľkých téz je, že tvrdá pravica Lpenovského typu vo Francúzsku nikdy, nikdy nevyhra. Nemá šancu. Mala šancu jedinečnú za Sarkozyho, a preto ten Sarkozy sa dostal do veľmi dobrých čísel, do pozície v roku 2007. A všetci chceli z toho Sarkozyho, že to bude Sarkozy Le Pen. Ako keby, že potiahne aj tú meskú, silnú, bohatú klientelu, ale zároveň veľmi urobí to, čo de Gaulle, že dokáže zjednotiť aj ľudový hlas, mm -hmm. a bohatú buržoáziu patriot, patriotickú teda hrdú na národ a odvalajúca viac na Francúzsko ako na Európsku úniu. Ale Sarko vo chvíli, keď sa dostal k moci, a som na tie mítingy chodil aj moji priatelia, mu robili kampaň, tak potom sme kol a potom presne čo mu najviac vyčítali, že nedržal sa tej línie, pre ktorú ho zvolili. A to bola jediná šanca v tom momente, kedy ten konzervatívny, možno aj ten kresťanský volič mohol u toho Sarko zimať pocit, že nebojí sa otvoriť niektoré témy a on ich aj otvoril, bol veľmi odvážny, ale ich potom následne pretaviť do, do konkrétnej podoby. A odtedy mm, američania hovoria, že demografia je osud, demografia je destiny. A keď sa pozrieme na dnešnú demografiu francúzska, tak vieme, ten, ten, ten pravicový volič je stále menšinový a menšinový. Ešte hovorím v starej retorike, lebo Macron, čo skoro sa k tomu asi dostaneme, je človek, ktorý ktorý vlastne ruší tie politické strany. A, a ten, ten, volič na predmestí je mnohopočetný a ten konzervatívny volič a kresťanský volič je síce vplyvný, ale málo početný. Keď sa pozrieme na pôrodnosť v imigračnej krívke, tak to krásne vidíme. Po 3-5 detí majú, e, majú práve občania francúzska, než už tej druhej, tretej generácie povedzme Severnej Afriky. Na to im môžu konkurovať iba na opačnej strane vo Versailles, kresťanské rodiny, kde sa hovorí po čtyri deti, deti je urážka pánu Bohu. A tam sme viac menej skončili. Demografia vytvára jedno, dve dieťa na tú rodinu a po tých 20 rokoch od 1990 2000, 2010 sa pozerám na tie čísla, tak pravicový volič prakticky prakticky ide, ide dole vodou a na, do popredia sa dostáva lavica, melanšonovci, zelený a liberálny, liberálny hlas. A tí Melančonovci sú tiež vlastne považovaní za ten ľavicový extrém. druhá vec, čo je, keď som pozal nejaké analýzy, tak aj mnohí, ako vravíš, vlastne francúzi tej druhej, tretej generácie po pristahlococh vravili, že budú voliť Le pretože napríklad im ponúkala program, ktorý sa týka, povedzme, väčších sociálnych istôd, alebo jednoducho zaujímala sa o, sa o problémy pracujúcich a zdražovania a tak ďalej. Čiže možno už ani tamto úplne takto neplatí, to takéto klasické je, Je to len klíšej si, že niekto z Marsej nebude voliť e, aj tam a dá sa povedať, to Francúzsko, keď si pozrieme ten šesťúholník, tak bol rozdelený na dve časti. Pravá časť volila e, v volila drvej väčšine Le Penovu, a keď si aj celú Rivieru a časti, kde sú väčšinou tie bohaté mesta a e, kde je tá imigrácia menšia, tak je ten paradox, ano, že mám ich tam menej, ale obávam sa, že ich tam bude viac. Uh -huh. Ale Lepenová sa to snažila dať do polohy ani nie už potom imigračne, ale do kúpnej síly. Do kúpnej síly tých vrstiev. Sociálne témy presne, a tak ďalej. Presne tak. A myslí si, že Emmanuel Macron si to uvedomuje, že teda áno, zvíťazil, ale nebolo to úplne triumfálne víťazstvo a že zaberie teraz tých 5 rokov, pretože vie, že mu na krk dýcha vlastne extrém, či už ten pravicovi alebo ľavicovi, aby skonsolidoval tú domácu politiku? Macron v podstate nastolil vlastný režim. Ako taký Bonaparte a ohlasuje taký systém, ktorý som nazval, Bonaparte to hovoril, bohatým dať to, čo chcú, chudobným to, čo potrebujú a všetkým zabezpečiť pocit národnej hrdosti. A Macron ako keby zlikvidoval klasický politický režim strán veľkých šíkov, ako existuje v Nemecku a vo Francúzsku. Lavica, Pravica, Zjednocenca. Tam zanikli posud... socialisti republikáni, totálne, úplne prepadli. Totálne. Vlastne no. bývali sarkozisti, ale republikán skončili. Socialisti už úplne, tí sú vybavení. A dnes už existuje, ja tomu hovorím, nie Macron politická strana, ale Macron projekt. On to sám hovorí, mám projekt. Ano. A ja sa pýtam, kedy to, čo skoro možno príde ku nám, u 50 rokov, že sa objaví politik, ktorý povie mi jedno zľava správa, aj tak tie politické strany a čím viac budete kritizovať tie politické strany, tak bude tam, a bude tam veľká podpora ľudu, že áno, má pravdu. A, a Macron je schopný, e, to sa ukáže teraz ešte vo voľbách e, o dva mesiace, ale nemá problém zobrať od zelených troch, e, od lavicových dvoch e, a povie, toto je môj pože a kto chce, nech sa pridá. Je to veľká zmena pre francúzsku politiku v, tomto, v tejto línii a myslím, že to veľmi dobre súvedomil. Keď včera mal taký pekný príhovor a hovoril, že čo sú jeho priority, tak napríklad Ukrajina je v top 3 u neho. Ukrajina je a tam sa ukázal ako veľmi zručný ekvilibrista. K tomu a, sa ešte dostaneme. Tomu sa ešte, áno. ešte dostaneme. Takže tam bola priorita ekológia, vojna na Ukrajine, súdržnosť Európskej únie, sociálne témy, aby neboli také fraktúry, ale tie sú vo Francúzsku stále 200 rokov. <laughs> a potom samozrejme ešte aj zelených musí nejako potešiť. Ale, ale Talleyrand, minister Napolona, hovoril, že zručný politik a diplomat vždy uvádza iný dôvod, za ktorý skutočne bojuje. Áno, iný dôvod, za ktorý skutočne bojuje. Takže keď teraz bol na mítinkoch pre lavicu, pre zelených, on ich potreboval. Na to som sa chcela opýtať, či tie zelené témy myslí naozaj vážne Manuel Macron, lebo vraví o tom, že chce s Francúzou robiť veľký ekologický ano. národ, čiže nadbiehal len tým mladým, ktorí vlastne mm, prevažne volili v prvom kole Melanšona, alebo skutočne, pretože to aj téma, ktorá veľmi rezonuje v Európskej únii a otázka zdrojov je teraz veľmi aktuálna, tak bude v tomto možno aj líder nejaký európsky v tejto zelenej téme, alebo alebo je to len divadlo. Uh, musí poďakovať Zemurovi, ktorý uh, ohlasoval koncom roka, že z Francúzsku sa nemôže zbaviť jadra v žiadnom prípade a Nemci robia veľkú chybu, keď sa od neho vzdialovali. Potom prišla vojna a Melan, uh, Melancho, pardon, Macron uh, už teraz zase súčasný prezident s druhým mandátom musel otočiť a jeho pôvodný plán pred niekoľkými rokmi zatvárania jadrových elektrární vlastne sa rozsypal a naopak a teraz len blázon si dovolí tvrdiť vo Francúzsku, že by išiel k zatváraniu e, svojich francúzských elektrární, ktoré produkujú energiu. A tým pádom e, Zemur mu to tam pretočil a zrazu všetci, lebo to bolo intelektuál e, polemista, ktorý nastavoval témy asi 4 mesiace vo Francúzsku a všetci museli na neho reagovať. A Macron sa nastavil na tú líniu, že áno, ale postupne si teraz uvedomuje, že má zelených a tým musí tiež nejaké tie s prepačením kosti podhodiť a nie malé, a včera krásny titulok Libération, Hasion, lavicový, lavicový denník francúzsky, ktorý je veľmi blízko k Melanchonovi napísal takú titulku, že merci qui. Že ďaka komu. Uh -huh. Komu poďakovať? Ja, naznačuje tým jednoznačne poďakujte lavici, až extrémnej lavici a zeleným. A niečo treba za to dať. Čo za to dá? A budú, teraz sú veľké rokovania, chce ženu za premiérku a veľmi veľa bude záležať aj od toho, ako dopadnú júnové voľby parlamente, pretože Macron, ako som povedal, strana, Macron strana neexistuje. Existuje aj volá sa Republika Marche, Remko sa to volá vo francúzštine, <kým> tak práva strana sa snaží Le Penová, Zemurovci a ďalší mobilizovať, aby vo francúzských voľbách úspeli. To bolo zrejme aj z tej volebnej noci, že Marine Le Pen nikam neodchádza. Áno. A ešte možno pre poslucháčov je zaujímavé vedieť, že ten systém je opačný ako slovenský. Tam môžete si dať na zoznam na kandidátku 150 poslancov na Slovensku a potom idú postupno, postupne sa zostávajú proporčnou formou do parlamentu. Vo Francúzsku je za, v každom okrese, v každej dedine v obci sa dostavujú dvaja finalisti a vždy Lepenovci čo zažívali? Ako Asterix, Obelix, op- sa proti okupantovi. Takže ona mohla byť vo finále v 50 mestách, ale skončili v dvaja výťazne. A zo 600 členov parlamentu máte dvoch. Dvoch. Lepenová má dvoch, troch poslancov. To uvedomujete, že ona keby mala proporčný systém slovenského typu, má tam 150 poslancov. A to už je iná liga. Mm -hmm. A to teraz hrozí v júni, že ako to vlastne dopadne. A preto Macron musí mať pože, že aj z lavice, aj zelený, aj ja a tak, a nejako sa dohodneme, tomu dám také ministerstvo, tomu také. Takže na tých ekologov pôjde veľmi strategicky, opäť veľký ekvilibrizmus, to bude taký trapezista, ako ide potom lane. No ale bude Am, musieť tie témy aj teda určite, zrealizovať. Ale teda z jadru, otázky jadra určite nepustí a to je teraz vo Francúzsku veľmi dôležité. Ukazuje sa, že, že, že Francúzi tvrdia, že Nemci to vlastne nezvládli posledných 10 rokov a nechcú sa toho vzdať. No a vychádza Marine Le Pen z týchto volieb v podstate celkom dobre, dá sa povedať. Má šancu lebo ona už teraz prestala ako keby hovoriť, že najprv vravala, že to je posledný pokus o ano, ten prezidentský mandát, a teraz to tak už tak, tak absolútne to nevyzerá. Teraz to už tak nevyzerá, mobilizuje aj do tých parlamentných volieb, tak čo, čo si môžeme myslieť o ďalšej politickej kariére? Môže ešte tie karty zamiešať najbližšie roky? Moja téza, moja teza, ktorou som sa zamyslel tento týždeň, je, že tieto tieto konzervatívne a a povedal, kresťanské hlasy sa dostávajú v podstate do menšiny, tak ako francúzština vo svete sa stáva francúzštinou v 60. -tych, 70. -tych rokov, kde už to hlavne v strednej a východnej Európe, kedy si to mohli byť ešte celé triedy, však viete aj Žuli, aj ty si chodila na francúzštinu a, a, a bolo to vo väčších množstvách a dnes už sa to redukuje a Macron odkazuje aj nám do strednej Európy a východnej, hovorí totiž e, mám pre vás volonté politik ale nie v budžetech. Uh -huh. Politická vôľa smerom ku vám bude, ale Neubým rozpočto peniem. peniaze. Uh -huh. pre strednú východnú rúbu. Ak zavola Fiala a Heger v poriadku, to je dobre, áno, ale ak chceme niečo viac, je rád aj na vás. Korzické príslovie hovorí, dám ti natierku kúto, nožík, džem, ale natierať za teba nebudem. Takže to je zase zo strany nás. My musíme ísť tiež oproti, oproti Francúzsku. A Lepenovci sú veľmi sklamaní. Ona to nedáva tak najavo, ale e, veľa z tých mladých, ktorí Lepenové nechceli dať hlas, tak zostali doma, nešli uvoliť. A potom e, veľa pravicových, ale aj konzervatívnych a kresťanských hlasov išlo, pretože vie, že Macron je veľký liberál, je to šťastné dieťa globalizácie. Vlastne na výber bol jasný. Raz som vás pýtal také 15-ročné dieťa, dva týždne dozadu, že že a čo je lepšie pre Úniu, pre Slovensko a pre, a pre svet? Macron alebo Le Penova? A ja som mu tak z nadsazkou povedal, že tak Le Penova by bola pre Francúzsko, lebo hovorí iba my, iba ja, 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 Francúzsko a ma nezaujímajú, tak ako to bývalo kedysi, keď ešte nebola taká globalizácia, ale tam sme skončili. Ale ak je Francúzsko pre vás aj zaujímavé, čo sa deje v Belgicku, na Slovensku, v Ukrajine, v Únii, vo svete, tak je to Macron, ak vás zaujíma v osud Únie, kde je Slovensko, je to Macron. Ak vás zaujíma svet, kde má veľký rešpekt, je to Macron. Takže v podstate svet je globalizovaný a potvrdila sa táto línia a sa dostaneme tej sprave CIA, ktorá hovorí, že v tomto duchu sa budú vytvárať veľké celky, kde malé krajiny sa budú len napájať. Čiže aby sme túto Marine Le Penovú uzavreli, nedáva, že nejaké veľké šance do budúcnosti? Uh, myslím si, že to je uh, to sklamanie, tá frustrácia voliča, ktorý prišiel druhý krát teraz a rozprával som sa s priateľmi aj dole, nedám dva týždne dozadu som bol na francúzskej riviere a pýtam sa známej že, že ktorý z nich a ona presne povedala tamtí sú zaujímaví, ale nie sú skúsení politici ako ona, veď ona je tak trošku uh, mozgovo je nastavená ako muž. Je to žena moci fantasticky vychovaná ale bohužiaľ ak teraz sa neprejde, tak už sme z toho frustrovaní. Uh, neverím, myslím si že uh, Mám tu takú, dovolím si povedať, Žuri, takú psychiatrickú analýzu, kde, kde vyspele krajiny ako Amerika, Švajčarsko, Francúzsko, Jung, Gustav Jung, veľký psychiatér, hovoril ešte súčasník Freuda, že, že vyspele krajiny už neriešia potravu, ale rieš, môžu riešiť sex a seba samého. A preto dominantná, Téma už aj v Rakúsku, vo Viedni, keď vznikala psychoanalýza, tak bolo, kde som, ako sa mi darí, kam smerujem. Ale Jung hovorí homo primitivus, človek jednoduchý, v tej simplicity, v tej, v tej jednoduchosti rieši najskôr potravu, rieši ako nakrmiť rodinu, či bude energia, či bude plyn, či bude elektrika. A, a potom, keď toto všetko nadobudne, tak môže riešiť aj iné témy. A ja tvrdím, že rozvojové krajiny vo svete, ktoré teraz idú, či to je Indonézia, či je to Nigeria, či to bude Čína, či to je Brazília, taktiež stredná východná Európa, my, postkomunické krajiny, sme v tej línii podľa Junga homo primitivus, čo znamená primitívne záležitosti musím najskôr viešiť, to znamená jednoduché, teda to nie je vás prostí, ale jednoduchý. A viac nás tu vzaujíma potrava, ako povedzme liberálne a sexuálne otázky. Preto aj môj sociolog Sosorobolny tvrdí, že progresivizmus v týchto krajinách nemá šancu a nedáva mu ani najbližších 10 rokov, a ja to odhadujem, že tých ľudí tieto témy tu prakticky nezaujímajú iba vo veľkých mestách a ešte aj tam v centre toho veľkého mesta. Ten, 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 ten progresívne strany pod, prakticky nemajú šancu. A tí liberáli vo Francúzsku už si tieto otázky dávno vyriešili, vyriešili takže sa teraz môžu venovať, ako Michel Elbeck, veľký spisovateľ, zopárkrát som sa s ním stretol, že s ním hovoril Lubomír, hovoriť o sebe znamená mať nábeh na veľkú literatúru, ale to môžu len bohaté krajiny. Takže Američania sú vlastne riešia seba, riešia svoj život, terapiu, Francúzi tiež. A tak možno COVID potrava? zmenil všetky tieto veci zase. Myslím, že sme no, už troška v inej dobe ako pred rokom 2020. Ty chodíš do Francúzska ano. veľmi často. Tam máš doktorát zo Sorbony, študoval si tam, proste si tam ako doma. Chcem nadviazať na to, čo hovoríš ten francúzsky volič teda má úplne iné potreby ako slovenský, Zaujímajú ho úplne iné veci, lebo keď e, uh, pozeráš na to, čo napríklad súbova Marine Le Pen, že teda áno, no. e, bude myslieť aj na tých chudobnejších a tak ďalej, presne tiež sa tam riešili otázky cien pohonných, cien ano, potravín a ano. tak ďalej, tak človeku to už nepríde až tak úplne odlišne, Je to, to možno. stále, čo sa stalo vo francúzsku posledných 10 rokov? Aj v mojej poslednej knihe Život na Sorbonních o francúzsky lid hovorím, že tí, ktorí boli elitní, sú ešte elitnejší iba zrýchlili, na rozdiel od svojich predkov, otcov a dedov. Stredná vrstva sa prepada a tá najspodnejšia tu musí Francúzsko potiahnuť. A keďže Francúzsko má školstvo číslo 1 a dáva do toho miliardy a matky, keď si sa ich spýtali vo Francúzsku, kde by si chceli, aby vaša dcera pracovala, tak povedali na prvé miesto školstvo, čo je jedna z malých krajín. To je asi ktorá... dosť zásadný rozdiel medzi Slovenskom a Francúzskom. Tak, takže mm. to je hneď prvý takýto moment, že školstvo vzdelanie je prioritné. A či je to na predmestí človek, ktorý sa hľadá, trápi, tak Francúzi majú k tomu prístup, že edukáre, nič tam nie, prázdna studňa, naplním a vzdelávam trošku. A tých elitných iniciáre musím vyťahnuť. To je v zásadný rozdiel v tomto medzi Slovákmi a, a Čechmi a zároveň Francúzmi, že my sa tu 20 rokov venujeme slabým a stredne dobrým a zabudli sme na najlepších. A Francúzi sa venujú aj najlepším. A preto, keď si pozriem 100 veľkých francúzských podnikov, tak oni vlastne reprodukujú tie svoje kasty, tie svoje elity, ktoré riadia banky, inštitúcie. A preto aj Louis Vuitton, môj denesýpa, náhno najbohatším mužom Európy teraz a mohol to spraviť, pretože všade, čo kúpi, od, od, veľkých značiek či módnych vinárských... Budem ale robiť reklamu, dobre, takže... Jasný, áno, jasný, jasný, áno. Chcem povedať, áno, že, áno. že tak ako má Amerika ten svoj Google, Amazon a tak svoj, tých, uh -huh. 4-5 veľkých firiem, tak Francúzi majú tzv. Olocim, čo znamená, že uh, Oheal, Hermes, Chanel, Louis Vuitton, a Kering skupina. A oni vlastne pol sveta vlastne, dá sa podať. Všetky, všetky uh, aučné spoločnosti. A prečo to môžu? Prečo môže prísť do Nemecka a kúpiť? Lebo tam zase pošle tých svojich najlepších žiakov v striedi ktorí si takto vychováva. To je, vlastne, to je vlastne ten zásadný rozdiel, ktorý, ktorý je aj medzi inými krajinami, nielen medzi Slovakmi a Francúzmi. No. Ale čo sa týka toho pohľadu voliča, to ma zaujíma. Či aj toto nejako formuje pohľad na voľby vo Francúzsku? Áno. Volič, volič francúzsky, si zafrfle, áno, princíp francúz je je suis contre, a čo? že ponadáva si, ja to berem ako šport, no. mali, na Sorbonne sme mali toľko manifestácií stále, a som sa začal manifestuješ, a že, že za to, že sme skončili druhý, lebo tali manifestujú viac, ano. Takže to je ako národný šport. Kritika je rast pre nich a problém nastáva vo chvíli, keď, keď uh, francúzský volič mi úprimne povie, aj tetuška nemá leták nejakého obchodného domu, ale číta román. Francúzsky volič je extrémne náročný, desaťkrát náročnejší na svojho predstaviteľa v parlamente a keď sa spýtate, koho tam chce vidieť, tak povie, že a, to môj syn, ten by na to nemal, to sú tí ministri, to je vysoká liga, ten má 10 kníh, to je retorika, to je všetko, to je ako... Takže oni si pofrflu, že sú zlí, áno, Takže falošné tituly z univerzit tam asi veľmi nefičia, dá sa povedať. To sú... Vo francúzskej vo vo politike Zároveň. sa hore dostanú len skutočne najlepší žiaci stredy a medzi nimi sa vždy nájde jeden, ako aj Judáš bol medzi dvanáctimi tak e, nájde sa aj tam a toho potom odstavia a ostatná e, línia pokračuje pokračuje ďalej veci zoberte, že sú školy, kde berú 50 žiakov z 2,5 tisíc Macron bol najlepší, ten mal literatúru, divadlo bankárstvo e, ekonomiku, minister financí lpenova, exceloval vo svojej zemu, exceloval vo svojej, kdekoľvek sa pozrite, či vľavo, extrémne vpravo, na sever kdekoľvek vo 22 sa rozhoduje tvoj život, Žuli potom pokračuješ tej líny a potom sa dostávaš do tých pozícií. Ale oni si uvedomujú, ale čo s tými na predmestí, čo s tými 15 miliónmi, ktorým tiež niekedy nevychádza na konci mesiaca na výplatu. Tam si to dielu, ten Macron s toho kde povedali, Postrame sa o vás, kúpna sila, pofrflú si, že je, že je slabá, ale na ten produkt my robíme hodinu, on robí 20 minút, to je tá kúpna sila, koľko času potrebu na nejaký produkt. A... Ja dostávam ceny vo Francúzsku za to, že im vždy poviem, ako vy sa tu stále kritizujete, že ste malo sociálny, Macron 2 milióny imigrantov prijal za posledných 5 rokov, ako sú malo sociálne, sú najsociálnejšia krajina na svete. Ja, to je tak, taká stále seba kritika, je ako pre nich, pre nich, rast. A, a preto vychádzam aj z toho, že ten volič, ktorý je, tak vo Francúzsku sú tie elity, ktoré sú diskrétne, všet, ťahajú nítky v Európe vo svete. A Francúzska je teraz vyšla ako top 5 ekonomik sveta a s Macronom to bude, to, to je v podstate dnes to Francúzsko v bezpečnosti rade alebo v Európskej únii bez Francúzska si nikto neškrtne. No, čo môžeme očakávať teraz od vlastne Emanuela Macrona vo vzťahu k Európskej únii? On tá, on je fanúšik Európskej únie, tým sa netají, je to jeden zo základných bodov ano. jeho politiky aj tej predvole, predvolebnej retoriky. Môžeme teraz očakávať, že sa bude snažiť o takú väčšiu súdržnosť tých krajín, e, pretože on mal aj také predsahy, že možno by tá zahraničná politika mohla byť tak viac spoločná, možno aj obranná. Čo môžeme od toho očakávať? Je to tak, aj, tá, aj vojna na Ukrajine ukázala celej únii, že musí byť súdržnejšia. E, Macron e, e, ešte raz pre nás má politickú vôľu a buďme radi, že vôbec ten Macron existuje, keď to zoberiem z geopolitického hľadiska. Má to, má to aj GT vo, svoje, vo svojich dielach, kde hovorí, že francúzštinu tam cituje, že le, le mieux est du bien. Lepšie je nepriateľom dobrého. Myslel si si, že mohlo by tu byť niečo lepšie, ale buď vôbec rád, že ešte je toto. Lebo mohlo prísť niečo horšie. A Macron dve linie má. Určite zosilniť Európsku úniu, bude to dávať do polohy e, takého francúzsko-možno nemeckého motora e, a potom postupne mocné krajiny e, okolo neho. E, voči nám politická vôľa bude, rozpočtovanie, natierku máme, nôž tiež, ale natiera za nás nebude. Je to práve že na nás, kde sa chceme zaradiť studentom som hovoril vo Francúzsku teraz nedávno, že aká je tu pozícia. A ja hovorím, my keď sa ráno zobudíme, máme len dve zubné zubné pasty. A jedna je že Euróázia, buď pôjdeme doprava, Čína a Rusku, a druhá je že Európska únia alebo Amerika. Nič medzi tým neexistuje, <laughs> a my určite tie nitky takýmto spôsobom ani ťahať nemôžeme, takže musíme sa niekde zaradiť. A máme veľkú výhodu, že máme ho na telefóne. A keď niečo je, tak v tejto, v tejto otázke Macron je, je k nám veľmi naklonený. Čo môže Emanuel Macron akú úlohu zohrať vo vzťahu k Ukrajine a k Ruskom? Pred voľbami sa snažil vystupovať ako akýsi mediátor, ale potom priznal, že potom, čo videl zábery z Buče, už s Putinom netelefonoval. A ten mu zase ale zablahoželal k jeho víťazstvu. Tak aké to bude? Budú to také nejaké tance na hrane, alebo vieme naozaj nejaké skutočné líderstvo z jeho strany Macronovej v otázke Ukrajiny. A EU. Má to dokonca v top 3 prioritách. A keď hovoril o svojich prioritách, tak Ukrajina, oslobodenie územia, ochrana, a keď si čítame aj správu CIA americkú, tak v podstate sa hovorí o Rusku, ktoré viac menej, ktoré viac menej nevyvíja svoje technológie informačné, žiadne upadá, najväčšia inteligencia odchádza do Únie alebo do Ameriky a Ukrajine tam skôr hovorí, že je postupne súčasťou vyspelého, vyspelého, západu do roku 2040. Takže Macron týmto smerom určite naklonený. Zelenského chápem tej, tej kritike trošku, že prečo ešte viac neodsúdil niektoré kroky, ale Macron sa snaží ešte mať aj na linke toho Putina. Ako horšie už asi by nemôže, ale preto sa aj tak vyjadruje niekedy, aby bol ešte na tom zozname, že potrebujem niečo vyriešiť, ja mu zavolám a on mi zvihne. Ano, ale... A má tú silu naozaj skutočne niečo riešiť? Rešpektuje ho Putin v tomto smere? Má ten potenciál Emmanuel Macron, aby dokázal nejako vyriešiť niečo alebo mediovať? Teraz je nový náčelník pre celú francúzskú armádu, toho etat-major, Thierry Birchard sa volá a on bol v Juhoslávii, v Afganistane, v Iraku skutočný bojovník. Ten predchodca jeho bol taký salónny typ, že na bojových polách bol tak raz, dvakrát v živote. A on tvrdí, že my nastupujeme do éry. To teraz vyšlo nedávno, dva dní dozadu. On tvrdí, že nastupujeme do éry, ktorá nás čaká najbližších 20 rokov určite. A to je tzv. kompetition, súťaživosť. Potom je tzv. ja som to preložil ako aleizmus. To je také, že, že kontestation, popieranie, že ale veď a potom affrontement a potom sa ukáže, že Rottweiler na Rottweilera <laughs> čeli jeden druhému a toto vlastne Macron presne robí. On kopíruje toho, toho najvyššieho borca, ktorý má skúsenosti s terénou. že teraz ide, musíme aj my ukazovať silu, nehrať to na, na, na čivavu, <laughs> ale na bojového psa a tedy ten Putin to bude rešpektovať. Ale zároveň eh, radcovia Macronovi odporúčajú, že to všetko sa ukáže s časom a preto, preto tie sankcie, ja som zástanca eh, toho a vidím to v praxi, v praxi to skutočne vidím, že tie sankcie majú ohromný, ohromný účinok. Môj priateľ, je jeden dobrý kamarát zo Sorbony, pôsobil aj ministro, ministrovi z Ruska, stretol som sa s ním v Ženeve a zase druhý, druhý sú v Ukrajine, takže tam pre tých ľudí to nemá až taký nejaký dopad, on to tam uhra, Áno, lebo tí nemajú prístup k médiám a potrebujú presne ako homoprimitívu, ako Jung, potravu, elektrínu, benzín a ďalej sa nedostaneme. Ale tí ľudia moci, ktorí sú v Rusku, smerujú k tomu a ktorí sú okolo Putina, majú veľké traumy. Všetkých detí stretávam v Ženeve, v Paríži a v Londýne. A teraz postupne ho tiaľ vyháňajú. Takže celé tie stredné a bohaté vrstvy, ktoré v Rusku sú, majú obrovskú, ja tomu hovorím, luxusná nevroza. Uh, máte milión eur na účte, ona si môže vybrať 10 tisíc. To sú tie influencerky, čo si nemôžu kúpiť kabelky, áno? Napríklad. napríklad. To a v tomto, sa uh -huh. v tomto sa Francúzi skutočne neprplú, pretože Macron ich podporuje. Pripomínam, že bohatým dáva to, čo chcú, chudobným to, čo potrebuje a všetkým zabezpečuje národnej hrdosti. A všetci tí šéfovia Chanelov, Diorov a podobných uh, s ním konzultujú. Sú to jeho spolužiaci striedy predsa. A oni blokujú, totálne blokujú celý prístup bol som v Monaku 3 týždne dozadu a prísť tam o 30% menej ľudí. A im to neprekáža. Oni to ako prežijú. A či to prežijú tí v Rusku? No, Putin to prežije, ale tí jeho ľudia sú strašne z toho nešťastní. Pretože tam majú celé rodiny. Ich deti chodia do západných škôl. Takže ja verím tým sankciám, pretože zasahujú, zasahujú to nervus rerum, to jadro veci, ktoré všetko okolo cára, cára tam v podstate je. Ak by sme sa ešte vrátili ku francúzsku úvode sme hovorili, že vlastne teraz uh, máme to tamto hnutie republika Mars, čo je vlastne Macron, to je taký nejaký moderný stred mm. liberálny a mm, potom tam mm, máme mm. ľavicový extrém, pravicový extrém. Mm. Uh, je toto nejaký trend, ktorý si vieme predstaviť, že sa pretavia aj do iných európskych krajín? Čo to vlastne znamená? Čo z toho vieme odčítať? Ja si myslím, Alebo že... je to fakt špecifikum len toho francúzska? Ja si myslím, že... Hmm. Je to nejaký náznak. A oggi vo francúzštine hovoríme, nejaká, nejaké znamenie. Keď bola Belle 1870-1920, tak obdivovali naši umelci, výtvarníci, čo sa deje vlastne vo Francúzsku. Ku nám tá Belepok, tá Zlatá Bohema prišla 1920 až 38. A teraz je pe... globalizácia, čo je všetko je rýchlejšie. Áno, presne. A to znamená, že o 50 rokov neskôr sme čakali, kým bola u nás 20 až 38 Zlatá Bohema a tá tarka tam odpadáva, keď v Paríži sedí pri Sorbon papa a hovorí, že že bože, to je nejaká chimera, ten, ten osloboditeľský duch ruský, ktorý sa u nás propaguje. A keď sa vrátil domov, on celý čas mal v hlave toto, že tá sloboda, ktorú tam cítil v Paríži, je nenahraditeľná za nič. A, a preto tvrdím, že keď je niečo v Amerike a vo Francúzsku, treba to trošku, ako keď hovoria, že v Mníchove sneží, od dva dní to máme tu, očakáva to tu. Tá averzia ľudí voči politickým stranám je enormná a ja očakávam v Strednej východnej Európe to do, do pár rokov nebude, že, že, že politik strana, ale politik projekt politik prvý, ako to vlastne Macron to vymyslel. Macron je, vytvoril precedens na moment, kde politické strany ja nepotrebujem, prepačte, ja potrebujem kvalitných ľudí a spoločné videnie sveta. Poďte ku mne. Do akej miery sa to dá ale odlišiť od takého účelového populizmu potom, napríklad, ktorý u nás v našich končinách sa teší veľké oblúbe? No, to je dobrý postreh a vedie ma, privádza ma k tomu, že pozitívne, pozitívne by som to videl z toho pohľadu, že tá nová správa CIA hovorí 2023 až 2040 budú moderné technológie tak nastavené, že tí ľudia postupne sú múdrejší a vzdelanejší. Stredné vrstvy sa doťahujú hore. Celkom v Únii a v Amerike vládne komfort. Všetko e, zapadnuté ide skôr na východ. To je Čín. Taký, taká vyhliadka na najbližšie roky. Áno, čo presne praviš? tak, presne tak. A e, smerujeme k tomu, že tie dezinformácie budú uchopiteľné veľmi rýchlo a tí ľudia sa už nedajú len tak nachytať. Veríš tomu naozaj, že tie dezinformácie budú uchopiteľné aj u nás? Ja verím tomu, že školstvo sa tu musí dať dokopy a najbližšie dva roky aj politici, aj po voľbách musíme sa uchopiť tejto témy, pretože už to začína riešiť výrazne Brazília, Indonézia, rozvojové krajiny a my nesmieme zaspať na Vavrinoch, už včera bolo neskoro a preto Francúzsko si môže dovoliť a veľké krajiny, veľké kroky, pretože sa starajú aj o najlepších žiakov v stredy. A my niekedy máme najlepšiu žiačku v strede v piataku a potom, keď nemá konexie a vzťahy, tak skončí na nejakom priemernom poste a nedávame si ich do popredia. Ale keď sa rozprávam s mladou generáciou, 6 ročných až 17 s mládežou, to tu nebolo. Mám to otestu aj na stovkách detí, keď robíme etiketu pre deti pre dospelých, kde hovoria, 70 mi povie, ja chcem žiť na Slovensku, ja chcem pomôcť tu doma. Tamto som preto veľký optimista. Tak verme, že to dopadne optimisticky. Ďakujem ti za tvoj čas a najbližšie sa možno porozprávame aj o iných témach, ako sú voľby. Merci, Julie, za pozvanie do relácie. Ja držím palce. Ďakujem aj ja.